Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Cool Combat. V tomto videu nás čaká level menom Logická repa pre burlov. Zvíťazíš v logickom burlom kvize? Argumenty, základná syntax. My staff will guide you. Ciele? Odpoveď správne na všetky otázky. Odpoveď true alebo false na burlové otázky. Opakujem, že v Pythone sa musia tieto logické hodnoty true alebo false písať s veľkým písmenom. Vyskúšame si, čo by sa stalo, keby sme odpovedali neviem na prvú otázku false, čo je mimochodom správna odpoveď, pretože 2 sa nerovná 3. Tak, keď odpovieme správne, vybuchne ogr. Ak odpovieme nesprávne, vybuchnú naši priatelia. Takže máme o čo hrať. Takže otázka 3 sa rovná 3. Pri porovnávaní sa používajú dva rovnaké znaky rovná sa. Ak použijeme jeden znak rovná sa, nejedná sa o porovnávanie, ale o priradenie. 3 sa rovná 3, tak to je pravda, použijeme true. Nedávame to do úvodzoviek, pretože úvodzovky označujú reťazec. A toto sú logické hodnoty, to nie sú reťazce. 3 sa rovná 3. V ľudskej reči áno, ale v programovaní toto je reťazec a toto je číslo. Takže naša odpoveď bude false. Teraz porovnávame dva reťazce, sú rovnaké, takže povieme pravda. 1 plus 2 sa rovná 3. Áno. True. Môžeme vyskúšať a dúfajme, že do vzduchu budú lietať len ogrovia. Bogota. V tejto lekcii sme sa zaoberali logickými hodnotami true a false, úvodom do logických hodnot true a false. Netreba zabudnúť, že v jazyku Python sa tieto logické hodnoty píšu s veľkým začiatočným písmenom a nepoužívajú sa okolo nich úvodzovky, pretože to by bol obyčajný text a nie logická hodnota.